že ty máš nějaký podnikatelský kořeny, nebo i tvoje rodina vlastně podnikala, tvůj brácha má taky nějaký e-shop, že jo? Mělo to na tebe nějaký zásadní vliv? Myslíš, že to mělo vliv na to, že jsi vyrůstal v takovémhle prostředí? Určite áno, tak my akože s bratom od malička sme počúvali pri večeri diskusiu rodičov o účtovníctve a takýchto témach. Čiže akoby to už len pasívne nejaké nasávanie toho, že ako funguje taký podnikateľ. Si myslím, že nám mohol dosť dať. Možno ešte viac nám dalo podľa mňa mindset. Ja si myslím, že v našom regióne nejakých postkomunistických krajín častokrát to slovo podnikateľ minimálne v konotácii s nejakými 90. rokmi nie je úplne pozitívne vnímané. No ale ja si myslím to, že moji ako keby aj obaja rodičia, aj veľká časť mojej rodiny sú podnikatelia, tak to mňa ako keby od malička tvorilo taký akoby pozitívny obraz o tejto pozícii.